Paradoxne sme boli pripravovaní na tú rýchlu útočnú trojicu supera. Mrzia ma tie výkony, ale hovorím to nielen 4 obrancov, ale celkovo. Naša defenzívna činnosť celého mužstva není dobrá a fakt dneska super mal tie 2 šance, 2 premenil v prvom polčase. Máme problém jednoznačný. Máme problém so strelením gólu a vlastne nás to drží. Už druhý zápas, tak jak v Šali, tak jak teraz. Vlastne my sa dostávame do tých príležitostí, niekedy to, jak tréner povedal, dneska tam boli asi 2-3 veci, ktoré zle vyriešili chalani, ale zase tam boli aj dobré veci, kde sa dostali do zakončenia. Bohužiaľ, taký je futbal, niečo chytil brankár, niečo sme netrafili bránu, hovorím, niečo sa zle riešilo. Mrzí ma, hovorím, keby sme aspoň z tých šancí dali len 50% úspešnosť, keby sme mali celkovo od začiatku súťažného ročníka, tak určite dneska bojujeme o špicu a my nemáme ani tú 50% úspešnosť. Keď sa pozriete, že Podbrezová má tu Bonemio, ktorý dal 15-16 gólov, Šala má 20 gólových, Sabo, Čurgali a bohužiaľ my máme najlepšieho strelca Palio Jurča, ktorý dal s Bardenom 3 góly a to je všetko. Ťažko potom pomýšľať na nejaké vyššie umiestnenia alebo na vrchné priečky, nebo že postupujú do celkovej ligy, keď hovorím, chýba nám strelec, chýba nám zakončovateľ, ktorý z 2 šancí vie dať jednu, aj keď z 3 hovorím. Keby len z 3 dali jednu, tak určite tie zápasy úplne ináč dopadnú. Mrzí ma tá robota, pretože chlapci makajú na tréningoch, robia na sebe a ten efekt vlastne, čo príde zápas, tak zatiaľ nám to nevychádza. Toto ma dosť mrzí, aj chlapci sú trošku frustrovaní, ale my hlavy dahať dole nebudeme, ideme ďalej. Pokiaľ tu bude dôvera z vedenia, ja maximálne budem ďalej pracovať s chlapcami a budeme sa snažiť z tohto výjsť a nájsť proste ulicu alebo nájsť nejaké riešenie, aby k tomu, k tej hre sa trošku nám priklonilo aj to šťastie v tej finálnej fáze a hlavne na to musíme popracovať. V tom zakončení, aj keď paradox najviac sa tomu venujeme a zatiaľ nám to nejak nepadá. Takže toto ma mrzí. Premieňanie šanci, premieňanie. Hovorím, za druhý počas nemáme my za čo hanbiť. Snažili sme sa hrať po krídlach, presadiť sa jeden na jeden v krídelných priestoroch, dať finálnu prihrávku. Boli tam spätné prihrávky, bola streľba zo stredných vzdialeností. Snažili sa po štandardných situáciách dať čo vymyslieť. Bohužiaľ nepadlo to. Viem, že môže to znieť možno pre niekoho ako alibi, ale ja za druhý počas chlapcom som jediné čo vyčítal, že sme nedali gól. Bol tu penáltu, ako nerátam, ale nedali gól z hry. Takže o to viac ma mrzí. A som im povedal, hlavy treba dať hore, čakajú nás teraz nesmierne 3 ťažké zápasy. Respektíve 4, čo už jeden máme za sebou, prvý sme nezvládli a musí sa ísť ďalej. Nie je nič jednoduchšie dať dole hlavu a myslíte, že to príde samo, nepríde. Musí dať hore hlavy, zabojovať, ukázať tímový duch a ďalej makať. A ja verím, že to príde, pretože to mužstvo na to má.